Tak, zdravím vás Fan Lugim z kanálu FanLugim.cz a vítam vás u nového videa. Dneska to bude z novej série a to bude že hráčské servery. No mohol to bude nejaký iný názov, ale to je iná. Tento hráčský server má pomaly aj mesiac a pracujem tu s mojimi kamošmi. No tak trochu to je napísem. Tak. Takže tak. OK. Ale chcel by som ti povedať, že plánujeme tu pár tých vecí spraviť. Takže dneska pôjdem spraviť pár vecí, ako sú doly a ostatné veci. Len ešte tu mám také, že miesta to vybraté. Takže ešte idem nejaké nájsť. No a keď sa chcete na tento server pripojiť, musíte na Game Team. Tam máte takých dvoch villagerov, kde máte potom akože, že vytvoriť server a normálne, že hráčské servery. Kliknete na to, že hráčské servery, tam máte taký name tag, kde potom napíšete, že FanLugim a už vám tu nájde presný server. Keď tam není moja hlava, že vôbec není akože, no že sa tam akože zobrazuje, tak to znamená, že ten server je vypnutý a nie som tam. Ale keď sa tam zobrazí, že tam je tá hlava a už tam je pár hráčov, tak to znamená, že tam už niekým hrám. A že máte ešte pár voľných miest na pripojenie. Teraz tu nájde nejaké miesto na to. A už sa hneď keď to nájdem. Takže už tu mám nejaké miesto také, že vybudované. Potom asi bude trochu väčšie. No keď sa pripojíte, ešte vám tu oznámim, že presne 11. čo bude nedela, chystám tu nábor na admina, ja sa nemýlim. A keď už mňa nikto neukryl tam, že? Ako má zvyk moja tým. Kráva, čo tu ležieš? Takže je to pár miest, to poviem, že úplne. No a tento server už mám mesiac, no. Už mám mesiac spustený. A pár vecí sme tu spravili, ale akože bol to dobre. A k tomu vám poviem, že keď ste si chceli vlastný vytvoriť, tak budú získať level 60, alebo si kúpite VIP. VIP tu stojí, ak sa nemýlim, pre Slovákov euro 60. Pre Čechov to najdlhšie stojí nejaký 99 korún. Ja si niekedy iba si kúpim. A plus si môžete kúpiť aj tak. Skojte. A plus si môžete kúpiť k tomu aj kredity, s ktorým musíte, vám ukážem. Áno, je to český server. Presne. Presne tu napríklad predĺžený vidné kredity. Tie si tiež získate na tej stránke webovej Game Teamu, ktorý bude tá popisku videa, ako IPčku na tento server. A je to aj pre varzákov, aj pre originálky. Teraz sa tu zmenilo, ako že celý deň nefungovali skiny. Ja si hovorím, že prečo mi nefunguje skin. Napíšu iba tak do chatu, že
Že tak, no my niečo riešime s tými skinami a ja že, ako vážne? Úplne. Lebo ja už som mal také, že naplánované, že natočím, ale bez skinu to nie je ono. Neviem, či toto je dosť také, že veľké, ale dúfam, že to bude stačiť. Vole, kto mi to sa píše? No. Tak ešte o jedno aspoň. Tieto doly, že to budú takéto, že menšie, ale potom budem zväčšovať a zväčšovať. Ale to aj niekedy, keď budem mať na to čas a nejaký veľký priestor. Posledne sa boli ubytovaní hráčovia a ja mám teraz problémy jedno posledné miesto nájsť. Takže to bude fakt na dlho. Ja poviem. A plus, že si plánujem dneska urobiť nejakú reakciu na nejaké video. O nejakého toho youtubera, ale ešte neviem aké. Lebo máme tu dosť takých dobrých youtuberov, ako je Ment, alebo SMG4, ktorú fakt niekedy som požiadal, tam je fakt najlepší ten Mario, čo tam vyvádza. Hlavne v tomto. Hlavne keď bol v tom Five Nights at Freddy's, v dvojke a trojke, jak sa si dvojke a jednotke, jak sa nemýlim, to boli úplne tie najlepšie tie miesta, to sa musí uznať, úplne tie najlepšie. Lebo keby ste videli, čo sa tam stalo, sa tam vyvádzal, tak neviem, či by si to ešte požiadali. No a to video vám dám tiež tam do popisku, aby ste si to mohli pozrieť. Myslím, ako Maria sa o ako jedna. Vyžikujete iba nejaké spagety. To bolo to na tom najlepšie. Tam spagety iba. Ja keď som to pozeral, to bolo ešte asi pred 2 rokmi, alebo už pred rokom, keď som to pozeral, tak ja normálne, že ten Mario fakt nejaký taký, že už bych chcel akože trochu dostať niečo. A keď som videl, že čo tam on ešte vyvádzal, tak to bola konečná. Ja som to pozeral, to je pravda, ale možno tak veľa nie už teda. Lebo teda sa zaoberám s videami a nemám na nič taký čas, no. Takže preto. A ináč, keď dáme 5 lajkov, aspoň, alebo nejaké tie, tedy aspoň, tak niečo pripravím pre vás, niečo také špeciálne. Ale to tam necháme tak. No, takto teda. Takto. No. Takto ako budem. A ja tu niečo pre vás pripravím ako vážne. Jo, marhetka. Ja ešte vám neukázal jednu vec. Počkaj, dám si. A ešte vám neukázal, že sme postavili nový spawn. A plus, tu môžete mať aj takéto šuplové tie bariéry, alebo ako sa to hovorí. Počkajte, neviem, ako sa tom hovorí. Bariéry nie, to sú tieto bariéry. Aha, už sú není. Jo, a plus, tu máte také miesto, ktoré vám hned, počkajte. Ja, Animal Stand, dobre, už viem. A ukážem vám, čo s tým môžete robiť. Takže budete potrebovať na to. Budete potrebovať na to jeden Animal Stand. Nie, ako prvá vec budete potrebovať. Musíte ísť do nastavení, dať extra pluginy a aktivovať Animal Stand Edition Store, ktorý stojí 52. Ja už mám kúpených 20. No, tak keď som 20 má voľných.
A to sa dá ľahko využiť. Tak bude to potrebovať armor stand, jeden flint, kliknete si na to, takto nech do boku kliknete a tu si nastavujete. Tak napríklad left arm a zetko. Tak počkajte, najskôr musíte dať show arm. Vidíte, vám to ukážem. Ježiši, počkajte, takto. A môžete si takto točiť a ako vybavať ako hlavne so mnou. Sme to také robili tu. Úplne. Tu tak trochu vybavovali. Pár tých pravidel už tu je. A plus tu chystáme aj tie doly, no ktoré teraz ja stávam, takže tak. Ale tie doly by som pustil asi tak, dneska 9.12. asi o tých 17.00 pustím doly. A môžete sem ísť normálne kopať a také. To je sa mi všetko. Ešte tu mám toho veľa na pláne spraviť. Ešte musím spraviť pár týchto vecí, ako je napríklad toto ešte tie doly dokončiť a plus ešte chystáme to PvPčko. To je fakt chystáme, ako sa dá. Úplne. Čakajte. Koľko to je? 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takto si dáme. Hlavne tu najhoršie je, že vy neviete zistiť, že pokiaľ si máte kopať. To je na tom najhoršie. Že neviete, pokiaľ máte kopať a asi prekopete do nejakého bedlaku vody. Do toho temného bedlaku. A to zistíte pomocou toho a takže takto to takto kto nejako by som to tam dal a asi vám chcem povedať, že pri tento server neulutujete, je to tu zdarma, nemôžete mať prístup ako na Robloxe, že Bloxbook 25 ty vole Robuxov. A plus, že dneska vydám aj tutoriál, ako spraviť intro cez takú jednu stránku. A je to bezpečné, lebo ja už si tam robím tieto intra, aké sa teraz videli, si tam ja robím. Ty vole, nerobím, že oni ako Číňania, ktorí ty vole, ty tam ich predávajú za nejakých 5 centov. Možno viacej. Ale si ich sám tam vyrábam. Sám si tam môžete nastaviť textúru, akú chcete, čo tam chcete a tak. Ale to si pozrite do tutoriály. Tam to budem všetko vysvetľovať a ukazovať. To bude tá stránka, všetko. Tak to som tu nejako dal. Je to dobré? Toto. Ja neviem, či rozmýšľam, ale asi nie. Shit. Ne, takto, no. Nenastavená druhá. Viete čo, ozvem sa vám hned, keď budem mať hotové tie tiery. OK, tak už to mám nejaké také spravené. Svetlo to je také nič extra. A áno, musím vám povedať. Že toto miesto bude pre sponzorov. Že to bude také, že pre sponzorov, tí, ktorí si tam u mňa akože kúpia toto servery, akože niečo predložia alebo vylepšia, tak dostanú, neviem poviem čo, lebo
Tu mám z 1 odobratých. Nie je nastavený. A tu je to edice práv. A vy, keď to predložíte, tak dostanete premium. A to je premium hráčov, ktorí potom budú mať diamanty, toto a toto. A čo tam? To je Lava Gaming v tým výbáze. Ako vážne, to je to super napájanie. To sa to nechá tak. Tak. Tak takéto, začnem to teda napájať. A to, čo povedal, že to dokončím, ale už to je také, že hotové. Okrem toho, že tam je svietlo a také ostatné veci. Takže teraz pôjdeme na end, lebo on tam niečo postavil. To som na to poštet. Tam on postavil. Aha. On tu toto vylepšil, čo je toto? PvP. Pušťal si. A tu je taká čiara. Aha! To bude čiara, že to už PvP. Až takéto PvP som nečakal. Jo, tak to som to ja vymyslel a hlavne počúvajte. Že černochovia. A hádajte, že akí sú to. Cigánka Jolanda a cigán. Dobre. Tak. Tak to preto tých ohraničených, lebo oni to radi, tí radšej ničia. Tak to myslím, že nejako zabezpečiť. Lebo keď oni mi to jednotky, a ja už nebudem mať nič potom iba. Iba budem mať tí vole nejaké plesky tí vole a bez nich. Čo fakt nechcem. Takže to je... Áno. Vedúcne, to je... Osem len pre premium. To len pre premium. Tak, aby to bolo iba OK, tu niečo zapája. Aha, viem. Tak, tu máme dať napojené. OK. Vydali státu. A tie boky budú také žltné. A toto dokončím niekedy za kamerou. Takže... No sa to iba poviem jednu vec. Takže keď sa vám video páčilo, dajte like, odber, koment a uvidíme sa nejaké na budúce. A čau!